Je tu ďalší diel série Programujeme s tým, ďalší diel podserie o jazyku PHP. Témou dnešnej lekcie bude návrhový vzor menom Composite. Tento návrhový vzor patrí medzi štrukturálne návrhové vzory, má názov aj strom alebo zloženina a komponuje objekty do stromovej štruktúry a umožňuje klientovi pracovať s jednotlivými a aj so zloženými objektmi rovnakým spôsobom. To znamená použitím rovnakých metód. My si vytvoríme abstraktnú triedu polička a tieto triedy budú dediť, budú implementovať tie metódy trieda kniha, jednotlivá kniha a trieda knihy. A pričom budeme používať aj pre triedu knihu, aj pre triedu kniha, aj pre triedu knihy rovnaké metódy. Dajme sa teda do práce. Otvorím si terminál, spustím príkaz PS, čím sa mi otvorí VS Code, spustím server. Tu si vytvorím priečinok Nevytvorím si tu žiadny príčinok, vytvorím si tu súbor composite.php. Otáznik PHP, aj v tomto sa mi už podarilo urobiť chybu, musí to byť takto hneď po sebe. No a naskôr vytvoríme tú abstraktnú triedu menom polička, ako polička knih. Tá abstraktná trieda bude obsahovať nasledovné funkcie, nasledovné metódy. Prvou bude funkcia daj info. To bude tá funkcia, ktorú som už nazval rôzne, daj info teraz, a minulé lekcii to bol názov daj názov a autora. Keby som to teraz uložil, sa mi tu objaví chyba, pretože som tam nedal to kľúčové slovo class. Objaví sa mi aj ďalšia chyba. Nepoužil som slovo abstract. Vytváram abstraktnú metódu. Tá metóda nemá telo. Tak. Musím to dať takto. Abstraktná funkcia daj info. A teraz, keď to uložím, už sa neobjavuje žiadna chyba, takže môžeme pokračovať ďalej. Ďalšou abstraktnou metódou bude metóda daj počet. Všetko metódy známe už z minulých lekcií. Daj počet. A keď máme tú abstraktnú funkciu daj info, tak musíme vedieť, o čom chceme to info. Takže musí tam byť nejaké číslo. Budeme pristupovať k tomu info cez číslo. Buď cez číslo, ktoré zodpovedá indexu v poli knih, alebo cez index 1, ktorý použijeme vždy, keď budeme pristupovať k jednej knihe. Keď máme funkciu daj počet, tak bude aj funkcia metóda nastav počet. Budeme nastavovať manuálne počet kníh.
No a keď to chceme nastaviť, tak musíme vedieť, nakoľko to chceme nastaviť. Ďalšou metódou bude pridaj knihu. No a tam budeme pridávať knihu, takže môžeme dať takto kniha a knihu môžeme aj odstrániť. Takže abstraktná funkcia odstrán knihu. Akú knihu chceme odstrániť? Takže abstraktnú triedu by sme mali zadefinovanú. Teraz sa môžeme rozhodnúť vytvoriť nejakú knihu. No a táto trieda bude rozširovať tú triedu polička, takže pretože tá trieda je abstraktná, tak musí implementovať všetky tie metódy, všetkých tých 5 metód. Keby som to teraz uložil, tak vidíte, že tu mám chybu. Trieda kniha obsahuje 5 abstraktných metód a musí byť teda deklarovaná buď ako abstraktná, alebo implementovať tých 5 metód. Máme ich tu čiastočne vypísané. Takže keby som dal, že je to abstraktná trieda a vložil to, tak tá chyba mi zmizne. Ja idem tou cestou, že to implementujem. Takže trieda kniha. Budú tu nejaké vlastnosti. Potrebujem vlastnosť názov a autora. Môžem to dať ako súkromné vlastnosti. Názov. Autora. Teraz uvažujem, či sem dať aj vlastnosť počet. Tá vlastnosť bude vždy jedna, ale tá vlastnosť tu bude. Tak dám aj súkromnú vlastnosť počet. Teraz idem definovať konštruktor. Konštruktor bude potrebovať dva argumenty. V akom poradí som to dával? Na tom nezáleží, len aby som to potom aj pri tvorbe inštancií dodržal. Dával som najskôr autora a až potom názov. Takže dáme tie vlastnosti autor, nastavíme to na to Ačko. Druhá vlastnosť názov, nastavíme na názov. To by bolo v konštruktore všetko. Teraz ideme tú prvú metódu, daj info.
Myslím, že som tam dal veľké i. Daj info. No a musíme tam dať info o čom. Dali sme tam číslo. Dobre. Takže môžeme sem dať číslo. A teraz tu bude taká špeciálna vec. Keď máme jednu knihu, tak to číslo musí byť vždy jedna. Keď budeme mať potom to pole knih, tak to číslo bude zodpovedať pri tejto metóde indexu toho prvku v pola. Takže si dáme, že ak to číslo sa rovná jednej, tak vrátime reťazec skladajúci sa z názvu. Z názvu knihu, z názvu knihy, potom to spojíme s reťazcom od autora, alebo mohol by som dať názov knihu pomlčku, až medzerov dám pred a za, trocha to zmením a tu si dám autor. A ak to nebude jednotka, tak vrátim false, čo bude pri tejto triede kniha veľmi časté. Takže mám prvú metódu, ktorú musím implementovať, daj info, potom daj počet, aj táto metóda môže niečo vrátiť, v prípade knihy to bude vždy iba číslo 1, takže return 1. Potom nastav počet, kniha je vždy jedna, takže táto metóda tu nemá význam pri knihe. Nastav počet na koľko. Takže opäť vrátime false. Takže máme už tri metódy, daj info, môžem si to troška upraviť, daj info, daj počet, nastav počet, pridaj knihu, ani to nebude možné, kniha je iba jedna. Takže funkcia pridaj knihu. No a to bude návratová hodnota false. Kniha sa nepridáva, kniha sa vytvára hneď v konštruktore, takže kniha sa nebude dať ani odstrániť. Strany knihu, kniha, vráť false. A teraz rozmýšľam, že vlastne tú vlastnosť počítača nepotrebujem, nikde ju nevyužívam, tak dám to preč. Môžem to všetko stlačiť.
idem si vytvoriť ešte. Keby som to uložil, tak nemal by mi písať žiadnu chybu. Všetko v poriadku, všetky metódy som implementoval. Tak teraz si ešte vytvorím tú pomocnú funkciu push. Veľa z toho, čo robím, je už známe. Zatiaľ tá jediná zmena bolo to, že som pri jednej knihy, v jednej knihe nastavil pridaj info ten argument 1. Nie, že nastavil, ale zistil som, či 1. Takže funkcia push bude čo? A to použije jednoduché echo zbr. Najskôr si vytlačíme to, čo chceme a pridáme tam br. Skok na nový riadok. No, môžeme si vytvoriť aj knihy. Tak kniha 1 bude nová kniha. Tak som použil to emoji. Nová kniha. A potrebujeme tam dva reťazce, medzi ktorými je samozrejme čiarka. Autorom bude teraz výnimočne nie Dominic Dunn, ale Jeffrey Deaver. A meno knihy bude Oceľový bosk. Na bosk mám emoji. No. Pridám až 3 knihy. Kniha 2 rovná sa nová inštancia triedy kniha. No a vrátime sa k Dominiku, k Dominikovi Dánovi. Takže Dominik Dán. A tá kniha bude apostrof. Používal som ho už toľkokrát. A ja chcem obyčajný apostrof. No. Môžem to používať nekonečne krát, aj tak nakoniec neviem, kde to je. No a ešte kniha číslo 3. Rovná sa nová kniha. Opäť apostrofy, tento raz to ide rýchlejšie. No a dáme Dominika Dána. A tento raz to bude mucholapka. Mucholapka, dobre. Takže máme tie 3 knihy. No a môžeme vyskúšať metódu na tú prvú knihu. Kniha 1 a tá metóda je daj info. Tá metóda pri jednej knihe očakáva tam jednotku. Môžem to dať všetko do funkcie push. No a môžem si to nakopírovať pod seba dvakrát. Takže K2, K3. Stále tam zostáva ten index 1.
uložím to a vyskúšam, či to funguje. Zmením to na lomeno composite.php. No a mám to tu. No a týmto aj ukončujem lekciu. Úvod do navrhového vzoru menom Composite. Majte sa.